teraz nič nehovorí, ako napriek. Mezipatrov, parkování. Bol nadšený výťah na kúpnom centre v Budejovicích. Bola som tam od 13. do 24. marca 2017 a bola som tam na pracovnej ceste. Vlastne som sa bola zaučiť do novej práce. A tento týždeň nám tiež prídu na návštevu kolegovia. A ja som sa bavila na tom výťahu, pretože nejakým spôsobom pripomínal tie dvere, čo sú vo filme Stopa rozprievodca galaxíky. A keď sme raz tak išli spolu a jedna pani s kočikom a ja som toto povedala, že mi pripomínajú tieto dvere, tak sa začala proste veľmi pekne smiať na tom. Táto časť je taká roztrasená, lebo som to natrčala na kolmo, teda 90 stupňov rozdiel. Musela som celý tento klip otočiť a to zmenilo aj rozlišenie klipu, takže je to také celé čudné, no. Ale nevá. No a toto je vlastne moja, proste to bol 1. apríl. A bolo tak teplúčko a ja som konečne, že môžem vyliezť von a že sa môžem prejsť po záhrade a ja môžem chodiť po tráve bosá. Nielen po tráve, aj do podpočkov, ale proste toto je pre mňa taký relax, ako také šteniatko, proste chodiť bosá. No a toto je Kankina záhrada. Však ešte o nej budem rozprávať. No a tu som zase vyzúval. A je toto. Dávam si pozor, aby som nepostúpala kvetinky. No a neviem, či sa mi to podarí. A samozrejme, že som si musela natočiť každý kvietok, každý stromček, lebo už rašili. Krylovačka. Ďalej. Kto má víno, nepije? Kdo víno má a nepije, kdo ženu má a nelíba, kdo... Ale ešte sa to rimuje, to druhé. Áno, a že kdo nemá, neviem čo, tak na toho vente... To není človek, to je vú. To není človek, to je... Na toho, áno. Na toho vente vú. Na toho vente vú, to není človek, to je vú. Áno, to je perfektné, to je super. To lenže, ako pískajú tie boty. Veď sa mi v nich aj šmyklo. Keď som liezla potom na skalu pri ten vodopad. Obuj sa. Mám sa obuť? Nie. No, moje nohy. Ale vieš, ak je to super? Je? Lebo ideš do tej studenej vody, ona je len chvíľu studená, potom ti je tak teplo na nohy. Áno. To je dobré na prekrvenie. Je, ale celé telo. Najmä pre nás. Pre nás? Pre nás staršie dámy. Áno. Prosím pekne, hornohudský podopad. Veľmi obľúbená destinácia, tak sme našli parkovanie. Teda nie preto, že by tam bolo veľa parkovania a veľmi veľa ľudí by tam bolo, ale že parkovanie ma si nikto nerozmyslel.
Neviem, či na okolí sú nejaké reštaurácie, to škoda. Veľkonočné zajčiky do Segrov vo Viedni. Čo je to? Poď. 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 Nebaj. Takže to skúsim natočiť v jednom kuse. Sused. Som si teda vybrala cestu. Najviac blata. Tak už som sa tešila, že príde jar, bude leto, sukienky, teplúčko a ono pritom sa ochladí. Takže mám zase kabát, ale sukňa je. A počkať. Asi musím k tomu dávať pančuchy. Pančušky. Jahody už vyrašili. To bude dobrota. A zase mám mrznúť. Pomrznú nám všetky kvety. Nesmie sa dať pomýliť tým tichom prírody, lebo príroda je krutá. Aj tak sa dá. O čom mám hovoriť? O čom som chcela? V ostatnom čase chodím domov len spať. A nemám čas skoro na nič. Proste prídem domov, šup, umyť si vlasy a ľahnúť a spať. Neviem čo s tým. Možno to je tou autoškolou, že chodím priamo z práce. Teraz 3.5. by mal byť termín skúšky. Vôbec som není na to pripravená. Ani parkovanie, ani šoferovanie, ani vpred, ani vzad, ani jednotka, ani späťačka. Každý mi hovorí, že však to si začiatočník, že to proste tak áno, ale ja som skúšaná. To nie, že som začiatočník a berie sa na to ohľad na skúškach. A tu je Žihľava. Celku pekné miestočko. Takže, tak. Teraz sa prechádzam po záhrade. No tak, hore dole. Vlastne povedala, že dneska konečne musím výjsť von. Ja som tak dobre spala. Konečne som sa vyspala bez budíka. Bez nejakých plánov. Ako na dneska máme plány, ale nie je to také. Takže sa cítim konečne oddychnutá. Ale neľutujem. Bola salsa. Veľa. Bola autoškola, super. Teším sa, keď už proste budem môcť, keď už budem musieť šoferovať sama, lebo sa viacej naučím. Teraz mi inštruktor ešte stále musí hovoriť, že kedy mám preradiť a tak, a ja som mu za to veľmi vďačná. Ale už by som sa mala postaviť na svoje nohy. Alebo na seba kladiem príliš vysoké nároky. Čo poznám. To určite. To som celá ja. Ani slniečko poriadne nesvietí. Len tak do očí. Ja som tu v kabate, pod tým mám svetrík, pod tým mám ešte tričko. A je mi dobre. Ale ináč. Tak strašne sa zmenilo teraz počasie. Boli 20 stupňové teploty. Proste bolo na tielko a dlhšiu sukňu, alebo na šaty. A zo dňa na deň zase zima, zase vyťahovať kabáty. Ja som už skoro všetko zazimila. Apríl. Čo chceš? A stromy sú rozkvitnuté. A teraz, keď to všetko zamrzne, to je tuším čerešňa. Včera som prespala u kamarátky, potom sme sa zobudili, že sme hladné.
Ona v chladničke takmer nič. Tak hovorím, že však poďme ku mne, niečo si navaríme. Po ceste sme si kúpili žemle, potom natierky. To nám stačilo. A potom sme sa zhovárali. Proste bola u mňa skoro celý deň. Boli ruka. A potom sme sa zhovárali a ona mi povedala, okrem iného, a jednu takú vec, že ten štýl, s akým ja s ňou komunikujem, ako sa s ňou rozprávam, že je to jej veľmi, veľmi príjemné a sympatické, pretože tak by sa mali rodičia rozprávať so svojimi deťmi. A to bolo také pekné od nej proste. A to sa mi páčilo, lebo ja sa o to naozaj snažím. Ja chápem, že každý človek má právo na svoje rozhodnutia a má svoje problémy. A ja nie som tá, ktorá by mala ľudí odsudzovať. A vedome som sa rozhodla, že proste budem používať tú pozitívnu komunikáciu, to aktívne načúvanie. A je to veľmi zaujímavý človek, je to skvelý človek, je to moja úžasná učiteľka. A ešte nesmiem zabudnúť mojej segre poslať knižku od Dale'a. Alebo ja ju tam donesiem. Lebo tiež sa ma pýtala, že čo je toto aktívne počúvanie. OK, bude nás viac. Ak ju to chytí, ak ju to nechytí, nevá. Každý máme svoju knihu. Každý máme svoj život. Aha. Čo som našla? Kvítok. Mrkva v zime. A hen tam je slnko. Dobre. Dobre, že otoč sa do svetla, ale... Je počuť tie vtáčiky? Proste, jak je pekne. Keď som toto natočila, tak som nebehala ani neviem koľko. A teraz som taká udýchaná. Ináč som na Starkinej záhrade. Krásna záhrada. Moja obľúbená. Však jediná obľúbená. Dobre, tak ja možno ešte niečo natočím a dostriham to. A uvidíme. Čo? To je aká velikánska púpava. Bratranec mi hovoril, že keď mu donesiem 500 hlávok púpavy, takže uvarím med púpavový. Neviem, kedy si to naplánujem, ale mám to v pláne. Možno by som pozvala aj tú moju kamarátku. Tuším, že vralo, že 500 hlávok. Jeden taký malý pohárik púpavového džemu. Medu. Púpavového medu. Púpavového medu. Bylo pohľad. Á, čelička. Čelička, ňam. Papa, ňam. No. Dobre, toto je originál púpavový med. To je niečo iné. To je taká veľká hlavka. Oproti mojej dlani. A tak zatiaľ.